Tu spím, to vám to ukážem, ako to mám. Takto mám ten záves vždycky. Pošťal, tu na spolubývajúci. Tu na spolubývajúci sedí. Skrine obidve. Tu ja sedím. No a vlastne toto tu na. Takto tu na to ťahá. No ruku teraz to moc necítim samozrejme. Ale proste takto tu si zakrývam vždycky. Ale stále ešte aj takto keď to mám. Dajme tomu takto. Takto. Tak na konci tu cítim, keď si dám, ak si dám tu na hlavu, tak cítiť tu na proste mierny vánok. Normálne mám hlavu na tejto strane a nohy smerujú tam. Čiže takto. Dobre, pozdravujem všetkých Radočanov. Výhľad z okna je takýto. No, to je balkón náš. No, čaute.